Čau. Vítam vás pri ďalšom videu, kde si ukážeme, ako doma zmixovať dobre znejúce demo. Dnes sa budeme venovať prechodom alebo tomom. Takže ideme na to. Pustíme si teda, ako znejú naše tomy. Takže ako počujete, je tam kopec presluchov. Ako sa ich zbaviť je záležitosť editácie. Ukážem vám ako. Ja si to takto zväčším a jednoducho si vyrežem stále. Tesne predtým, než začne ten tom hrať, prejdem si každý jeden. A tú koncovku utnem vždycky, keď začne nasledujúci úder toho nasledujúceho tomu. Nejak takto. A takisto, keď je tento posledný, tak si pozerám, kde začína kopák. Tu máme kopák, ako vidíme. Tu si to reznem, aby som nepočul činely, pretože pravdepodobne tá ďalšia nota, ktorá hraje s kopákom, je činel. Takže a to tam samozrejme v tom prechode nechcem. Teraz si to úplne jednoducho označím. Dám si crossfade. Môžeme si to pustiť. OK. Máme čistý tom. To je krok prvý. Ja to trošku preskočím, pretože už som toto urobil. Čiže ako vidíte, teraz máme tomy, ktoré sú vyčistené. A druhým krokom bude nejaká ekvalizácia. Vypočujeme, zistíme, čo nám vadí, fixneme nejaké rezonancie z miestnosti a pridáme výšky a vyvážime ten zvuk jednak k sebe a potom v celku. Takže poďme na to. Je dobre si urobiť taký maličký loop. Tak. OK. OK, čiže odstranil som nejakých 500 Hz. Teraz ako to počúvam, tak zase počujem, že ten zvuk je trošku temnejší a chcem ho presvítiť. Takže si zoberiem shelf a zvýrazním ho výšky. Nejak takto. No ako počujeme, hneď je ten zvuk čistejší a konkrétnejší. Druhým procesom bude nejaká forma skreslenia. Môžeme si tu použiť napríklad zase konzolovú simuláciu. OK, asi tu na. Zase, už keď to počujem, že to príliš kreslí, trošičku to stiahnem. Ideá je taká, že záleží od tempa skladby, ale niekedy sa stáva, že vlastne keď tie prechody hrajú rýchlo, ako keby v tom mixe ich väčšinou počujeme ako nejakú takú placku, proste není tam dozvuk a vždycky tá distorzia robí to, že vlastne robí ten zvuk hustejší, hlasnejší, viacej sa ako keby prebije cez frekvenčné pásmo. Predposledným krokom bude forma kompresie, ja používam limiter, uberieme transienty a hlasitosne ho doladíme do celku. Okay. Aj to je počuť, že trošku ako režeme ten taký ostrý vrch, robíme to také guľatejšie, tak si len doladíme hlasitosť, aby sa to prebíjalo pekne. Ďalším krokom, a teda posledným krokom, bude vytvorenie nejakého reverbu, aby sme zasadili tie prechody trošku viacej ako do celku, aby netrčali z tej sady, aby sa to viacej prepojilo celou nahrávkou. To si urobím úplne jednoducho, vytvorím si aux bus. A ja si ho správne narutujem, tak. No pomenujeme si ho do reverb.
je zase úplne jedno, aký použijete. Ja použijem nejaký room, privilej. Ja osobne nastavujem na nejaký 25 milisekúnd až 35 milisekúnd. Je to kvôli tomu, že vlastne ja nechcem, aby sa zatrigroval ten reverb hneď pri údere. A vlastne chcem, aby ten attack ostal suchý a vlastne iba ten dozvuk bol zareverbovaný. Reverb time záleží od toho, ako rýchlo tieto mi zase hrajú. Hej. Ja osobne by som volil nejaký tak okolo tej jednej sekundy max, čo znie skôr ako nejaký room, nie úplne ako nejaká hala. Teraz si narutujeme cez send do toho našeho reverbu. Tak, isolujeme. Vypočujeme, čo je dôležité, vždycky majte ved naplno. OK, myslím si, že si môžeme dovoliť aj trošku väčší reverb time. To znie fajn. Skúsme v celku. OK, teraz, nikto vám nezakazuje reverb ekvalizovať ďalej. Ako keby to bol ďalší inštrument. Mám pocit, že mi to celkom spôsobuje bordel v tých nižších frekvenciách. Tak urobím to, že si dám shelf. Proste si stiším nejakých 250, možno 300 Hz. Dobre, teraz to bypassneme. Pustíme. Je to oveľa čistejšie teda. Ešte jedna vec ma napadá, že mám pocit, že tieto mi nemajú ešte dostatočný charakter a dostatočný klik. Tak sa vrátim úplne k tomu prvému kroku toho equalizeru. Vytvorím si nejaký bell. A keď počúvam v rámci celku, tak hľadám nejakú frekvenciu, kedy vlastne sa tieto mi vlastne prerazia cez tej gitary a cez tú basu. I bypassneme. Tak, trošku dáme tišie ten reverb. Toto znie super. Na toto je spôsob, ako procesujeme to my. Zase si zopakujeme a zrekapitulujeme, čo sme vlastne urobili. Najprv sme vyčistili prechody od presluchov úplne jednoduchou editáciou, kedy si vlastne ten jednotlivý úder vysekneme z toho celku. Tesne predtým, než máme ten atak, tak to vyrežeme to, čo je predtým. A potom si pozeráme vlastne, kde je nasledujúci úder toho tomu, alebo nasledujúci úder kopaku. Tesne predtým, ako to skončí, tak to vlastne vyrežeme. Dáme si fade in, fade out. Takto si vyčistíme každý jeden tom. Druhým krokom je equalizer. Odstranili sme zase nejaké rezonancie v strednom pásme, nejakých 400-500 Hz a pridáme výšky. Ja som použil jednoduchý shelf od nejakého 1 kHz. Potom sme si našli frekvenciu, ktorá prerazí cez celok, cez gitary a basu. To bolo v našom konkrétnom prípade okolo 8 kHz. Ďalším procesom bola saturácia. Tu robíme z toho dôvodu, aby sme urobili hustejší ten samotný zvuk, zvýrazníme tým dozvuk toho tomu a jednoduchšie sa presadí v tom mixe. No a tretím krokom je kompresia. Ja osobne som použil limiter, môžete použiť čokoľvek. Princíp je v tom, že vlastne chceme zredukovať ten digitálny snap. Chceme, aby tie tomy zneli trošku zaoblenejšie, aby mali väčší dozvuk. A posledným krokom je zakomponovanie tých tomov do toho spaceu, toho mixu, to znamená, že do toho prostredia, aby to neznelo nejak odtrhnuto z kontextu. A to dosielime reverbom, ktorý si nastavíme, dáme pridelej nejakých 25-35 milisekúnd, aby sme vlastne neaplikovali reverb priamo na úder. Chceme dĺžku toho dozvuku nejakých možno 1 sekundu, 1,5 sekundy. Môžeme ekvalizovať reverb samotný, kedy vlastne na neho dáme equalizer a shelfom si nájdeme nejakú frekvenciu tých 250-350 Hz a vlastne všetko, čo je pod, tak dáme tišie.
No ak vás tieto videá bavia, dajte odber, pretože v ďalších videách sa budeme venovať ešte bicím, teda prejdeme si činely a miestnosť, potom prejdeme na gitary, potom na basu. A ešte si ukážeme celok, ako si zmastrovať vlastné demo. To je odo mňa všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Majte sa pekne. Čau.